Pôvodne som si myslel, že na túto konferenciu nepatrím, lebo zdalo sa mi, že som vekovo niekde inde. A seknutý chrbát, ktoré som roky riešil, tým som šiel na ďalší tenisový turnaj, ma ubezpečil o tom skáta, že tá doba sa zmenila a že budem musieť na mnohé veci pozerať pod iným uhlom pohľadu. Jedna mudrá kniha hovorila o tom, že tí, ktorí sa dostatočne nevenujú minulosti, nemajú šancu ovplyvniť budúcnosť. A ja, keďže pán profesor Sobek relatívne perfektne vymietol tú parketu, o ktorej som chcel hovoriť ja sám, takže z tohto pohľadu som rád, že som nestratil čas na tom, že by som to všetko pripravoval v takej vizuálnej podobe, ako to urobil on, som donútený zostať pri niektorých bodoch toho, čo som mal pôvodne mentálne pripravené. Ak dovolíte, budem hovoriť o stratégiách a samozrejme vrátim sa k tomu, čo naznačil pán docent Pavelka a úplne na začiatok si k tým stratégiám dovolím niečo prečítať. Je to Sofokles. Demokratické zriadenie doplatí na to, že bude chcieť vyhovieť všetkým. Chudí budú chcieť časť majetku bohatých a demokracia im to dá. Mladí budú chcieť práva starých, ženy budú chcieť práva mužov a cudzinci budú chcieť práva občanov a demokracia im to dá. Zločinci budú chcieť obsadiť verejné funkcie a demokracia im to umožní. A zločinci demokraciu nakoniec ovládnu, pretože zločinci od prírody tiahnu po pozíciách moci, vznikne tyrania horšia, než vie urobiť najhoršia monarchia alebo oligarchia. Sokrates. A ja na to všetko, čo si myslím, že retro konferencia potrebuje počuť, by som začal týmto. A ak by som mal hovoriť za pozíciu zahraničného obchodu, tak dovolím si najprv jednu poznámku a tá sa týka toho, že ako rok 48, tak rok 68-69 pre československú, poťažne slovenskú ekonomiku znamenal jednu hroznú vec a to bolo to, že sme prišli o ekonomickú elitu. Z dvoch dôvodov. Tá, ktorá to nevydržala ten tlak, ktorý tu bol, tak tá utiekla, tá, ktorá tu zostala, bola politicky zlikvidovaná. Tým pádom v konečnom dôsledku sa vlastne pozícia tohto štátu dostala do poloh, o ktorých tu dneska budeme hovoriť. A ak dovolíte, mám ešte jeden výrok nachystaný, ktorý platí až do dnešných dní, je od Thomasa Sowella. Je ťažké predstaviť si hlúpejší a nebezpečný spôsob rozhodovania, ako dať moc rozhodovania do rúk ľuďom, ktorí za svoje omily nemusia platiť. No a na tejto báze, ak dovolíte, by som skúsil teda povedať niekoľko konkrétnych vecí a dúfam, že vás tie dva výroky donútia trošku premýšľať. Bolo tu dneska niekoľko razy povedané to, že monopol zahraničného obchodu ako jeden, by som povedal, jedna z významných súčastí víťazstva socializmu v Československu v 48. roku sa dala do rúk vlastne absolútnu moc, pokiaľ išlo o zahraničné obchodné vzťahy štátu. Štát samozrejme nemohol vykonávať, lebo kto je štát, štát je mister nikto. Ten mister Nobody dal dispozícii podnikom zahraničného obchodu, značí delegoval túto svoju kompetenciu. Samozrejme, dôvod, prečo sa toto stalo, bol jednoznačný. Poprvé sme veľmi výrazným spôsobom zmenili charakteristiku tovarových tokov zo západu na východ. Po druhé, či už bolo Československo alebo Slovensko, ono má jeden významný rys a to je to, že je to vlastne krajina s malým ekonomickým rozmerom. Krajina s malým ekonomickým rozmerom vždy je závislá na zahraničí a iba preskočím číselka z roku 2012 podiel exportu na slovenskom HDP po 95%. Bližšie sa k Ukrajine ako Hongkong, Singapur a mnohé ďalšie. A ten podiel, tá miera závislosti bola vždy veľmi vysoká. To značí, že vznikli tu podniky zahraničného obchodu, ktoré v podstate boli kontrolované štátom, EŠTB, všetkými zložkami výkonnej moci, pretože zahraničný obchod totiž okrem toho, že bol zodpovedný za výmenu tovarov a služieb medzi jednotlivými krajinami, vždy bol pre každý politický režim nebezpečný s tým, že bol to vždy transfer informácií, poznatkov, nazývalo sa, že import kontrarevolúcie, to značí, že ľudia, ktorí chodili do zahraničia, boli viac informovaní, mali lepšie väzby, vedeli si lepšie zarobiť, tým pádom samozrejme pre tých, ktorí boli nastavení a my sme sa prezentovali ako robotnícky štát, boli v konečnom dôsledku vlastne nebezpeční. Tieto podniky boli nastavené tak, že vlastne mali na starosti iba zahraničnú činnosť, to značí, nevenovali sa výrobe a tomu, čo potrebuje výroba, čo už začiatkom 60. rokov vytvorilo obrovské množstvo problémov v tom skratka, že my sme mali veľmi silnú výrobnú základňu. Do 49. roku sme boli heading, pokiaľ ide o textilný priemysel a spotrebný priemysel, výrobcovia topánok, po Baťovi, čo zostalo v Československu, boli sme veľkí výrobcovia skla, mali sme unikátne technológie, ktoré samozrejme mohli nakúmovať v predchádzajúcom obdobie,
Málo kto vie dneska, že živnostenská banka, ale sa nazývala tedy Priceová banka, ovládala kapitálovo celý Balkán. Znači, že tu bolo kopa konsekvencií, ktoré vlastne v tom štáte dochádzali a my sme to mali ako na určitú naakumulovanú komparatívnu výhodu, ktoré sme žili. Akurát tie 60. roky hlavne začiatok ukázal, že otrhnutie obchodu od výroby je neefektívne a vytvára obrovské množstvo problémov. Takže postupom času sa tieto podniky zahraničnú pôdu menili na akciové spoločnosti, do ktorých vstupoval aktívne výrobcovia. Ja si nepamätám tie, ktoré boli prvé, ale pamätám si povedzme Petrimex, ktorý mal akcionára. Petrimex, myslím, podľa týto čísel vyšlinkoval niekedy v roku 70, mal akcionára napríklad Duslo Šala, Slovnaft, Sekeza Lovosice a prakticky celý chemický priemysel, ktorý v konečnom dôsledku nemala šancu na priamo obchodovať, ale mal priamo prostredníctvom vlastne akcionárskych práv ovplyvňovať orientáciu a hospodárske výsledky a samozrejme realizovať svoje ekonomické ambície prostredníctvom zahraničnom obchodu smerom ako navonok. Tento vzťah bol samozrejme veľmi dôležitý aj z iného dôvodu. My sme sa stali kontinuálnou súčasťou Rady vzájomnej hospodárskej pomoci, otočili sme svoju krajinu smerom na východ. A to pre nás znamenalo prakticky stratu kontaktu s vysokými technológiami, samozrejme v tom období vysokých technológií, dneska pod tým pojmom používame niečo úplne iné, a s technologickým zázemím. S možnosťou získať stroje, zariadenia, ktoré nejakým spôsobom podporovali pozíciu Československa. Totiž pozícia Československa v ekonomike bola vtedy veľmi výrazná, vygenerovaná, jej celkovou pozíciou bolo to tu v nejakej súvislosti povedané, zvrátanie NDR s tým, že zásadným spôsobom pomáhali rekonštruovať, obnovať na ekonomiky krajín, ktoré boli ekonomicky zaostalejšie, vrátane bývalého Sovietskeho zväzu. A samozrejme tým, že slúžili mnohé tie stroje zariadenia ako určitý benchmarking. To znači, tu sa vymyslel dobrý sústruh a ten sústruh v rámci licencie alebo jednoducho v rámci prevzatia začala vyrábať nejaká ruská fabrika v mnohotisícových sériách. Tento proces samozrejme sa postupne vytrácal a ja som, keď som nastúpil ako mladý dekan v 10. roku, tak som si potom po ukončení funkcie zobral z kancelárie jednu knižku, ktorá sa nazýva Zahraničný obchod, má bohužiaľ otrhnutú prvú stranu, takže neviem, v ktorom roku vyšla, ale podľa použitých čísel niekedy v roku 67. A autorom tejto knihy bol pán profesor Balhar, ktorý do dneska ešte na fakulte medzinárodných vzťahov pôsobí. A on v tej knihe píše takýto odstavec. Odhaduje sa, že podiel Československa na celosvetovej výrobe činí cca 2%, avšak iba 1% má podiel na celosvetovej výskumnej základni. Z toho vyplýva, že vlastnými silami nesme schopní udržať s celosvetovým vývojom vojensko-výskumnej základni krok a preto rozvoj vedy a techniky je predpokladom ďalšieho úspešného rozvoja našej ekonomiky a z toho teda vyplýva aj potreba našej hlbokej ingerencie spolupráce so zahraničím. Keď som začal dneska tým prvým výrokom, myslím si, že keď pokiaľ som počúval zasadnutie našej vlády, môžeme po 45 rokov konštatovať to isté, my sme sa s tým nevysporiadali. No a teraz si dovolím tú druhú časť prednášky, na ktorú narážal pán docent Pavelka, že prečo dneska družstva obchodovali, vyrábali počítače. No monopol zahraničného obchodu a snaha v tej prvej fáze ho prepojiť s výrobnými fabrikami má samozrejme rôzne interpretácie. Jedna z tých interpretácií samozrejme spočívala v tom, že tento štát, v tomto štáte mal okrem monopolu zahraničného obchodu štát aj monopol na politiku. Znači politici rozhodovali prakticky v tomto štáte o všetkom a politici mali svoje vplyvy po regiónoch, keďže fungoval systém volebný podobne ako dnes. A keďže Morava bola a pán Čuba, ktorý inak pred dvomi týždňami dostal od pána nového prezidenta Českého Zemana jedno z najvyšších českých vyznamenaní, bol vtedy mladý predseda JZD, teda Jednotné roľníckeho družstva, a boli to vlastne organizácie, ktoré mali enormný vplyv a dodávali víno a ovocie a zeleninu na UVK a ešte, tak zisťovali, že v konečnom dôsledku sa v tom svete okolo nás niečo deje, že podniky zahraničného obchodu ako vysoko špecializované jednotky na to nemajú dosah a nemajú ani záujem, pretože boli zodpovedné hlavne za to, aby vyvážali a dovážali hotové tovary, bez toho, aby tu nejakým spôsobom sa presadzovali nejaké strategické vízie. A výroba bola otrhnutá dneska od toho, čo sa dialo vo svete, pretože bola nastavená všetko na trhy krajín RVHP a tie z výniku NDR boli všetky v podstate zaostalejšie. To znači, to, čo sme vyrobili, prakticky nám trhali z rúk a podniky ako ja neviem, Svit alebo Cevo Partizánske exportná značka Topánok alebo Gottwaldov vyvážali, bol Ogako Partizánsky vyvážal ročne 50 miliónov párov Topánov do Sovietskeho zväzu. To znači otázka záujmu toho, čo sa deje vlastne na západe, bola irrelevantná.
topánky, ktoré sme vyrábali, boli nekvalitné, pretože keď fungoval Baťa, tak vyrábal topánky z argentínskych a kanadských koží, to značí kvalitné, potom sa vyrábali z mongolských. Toto nefungovalo. A prakticky aj zákazník, ktorý by mal nejaký spôsob aktívne ovplyvňovať trh a povedať, že chcem niečo iné, a nevedel vlastne, čo by mal pýtať iné, pretože jednoducho jeho štandard bol úplne jasný a ten trh bol v konečnom dôsledku zavretý. Samozrejme, že tým disturbing faktor, tým rušiacím faktorom bol organizácia, ktorú pán profesor Sobek spomínal, a to boli Tuzexy, pretože cez Tuzexy a samozrejme cez mnoho ľudí, ktorí rôznym spôsobom ako experti vychádzajú do zahraničia, sa tie tovary dovážali. A to, rok 68 podľa mňa mal niekoľko dôvodov, prečo vzniklo vlastne nejaké politické napätie a snaha otrhnúť sa, vrátiť sa smerom do naručia kapitalistických štátov. A to bolo to, že sme si začali viac a viac uvedomovať to, že ten svet ide niekde inde a že to Československo stagnuje a musí sa niekde posunúť. To znači, že celkom zrejmých a by som povedal, že zištných dôvodov vznikali jednotné rolnícke družstva alebo v Čechách JZD, ktoré mali pridružené výroby. V tých pridružených výrobách sa vyrábalo prakticky úplne všetko. Niektoré vyrábali dneska drevené domy, okály, vyvážali ich do krajiny RVHP. Iné krajiny mali podstatne silnejšie väzby, ako spomínané Slušovice, a dostali mandát povedzme na to, aby skladali počítače. Že v období, kedy v konečnom dôsledku JZD Slušovice malo vlastné lietadlo Turboleta, čo mala na Slovensku jediný podnik, a to bol ZTS Dubnica, ktorý vyrábal zbrania, a samozrejme tam to bolo určite mieli opodstatnené. Znači, že tá slovenská ekonomika, pokiaľ išlo o vzťah zahraničnému, československá ekonomika, pokiaľ išlo ten vzťah zahraničnému obchodu, sa vyvíjala spôsobom, ktorý nebol perspektívny a nebol ani strategický. Ja mám rád slovičko stratégie, a keď aj v súvislosti s tým úplne prvým výrokom, ktorý som dneska prečítal, tak si myslím, že to, na čo dopláca Československo a dneska Slovensko, je predovšetkým to, že my sme neuvažovali nikdy v strategických víziách 10 a 20 rokov. Bolo paradoxné, ak dovolíte, malinko preskočím, som 99, 2000 až 2002 robil poradcu na ministerstve hospodárstva. My sme v maji 2002 schvaľovali prognózu vývoja ekonomiky slovenskej do konca roku 2002. Znači, že to, na čom fungovali mnohé silné ekonomiky, bolo to, že mali nastavené svoje stratégie. Dneska typickým pregnantným prejavom čínska ekonomika. Bolo to, že tie stratégie boli skutočne dlhodobé. A bolo to, že aj v oblasti zahraničného obchodu bolo jednoducho nastavené stratégie. To znači, že čo má ten zahraničný obchod pre danú ekonomiku urobiť. Keď zoberieme veľmi prísne to, na čo je zahraničný obchod, tak svojím spôsobom je to vlastne výmena komparatívnych výhod krajiny, ktoré vlastní alebo má k dispozícii, za komparatívne výhody iných krajín. Pokiaľ sme tento systém nastavili v Československu v 60. rokoch, tam bol nastavený na tom, že sme prakticky všetko, čo sme boli schopní vyrobiť a čo nebolo priklincov, nám vyviezli na trh bývalého Sovietského zväzu, pretože to bolo nejakých 300 miliónov obyvateľov vtedy, a dovážali sme za to suroviny, palivo a energiu. Tichučko sme to vyrábali, benzín, naftu, vyvážali sme do Rakúska, kde sme si získali nejaké konvertibilné meny. Ale zasa strategicky sme nepochopili jednu vec, že sa stávame stále viac a viac surovinovým príveskom vlastne bývalého RVHP a politicky nastavený na krajinu, ktorá v konečnom dôsledku presadzovala prostredníctvom Československa svoje ekonomické záujmy smerom navonok. Keď spomínam ešte naftu, a mnohí viete, že ja sa ako hrabem v obchodovaní s ropou a zemným plynom, tak dovolím si ešte takú jednu poznámku retrospektívnu, ktorá významne ovplyvňovala aj činnosť slovenských podnikov zahraničného obchodu, ktoré vlastne vznikli v súvislosti so vznikom federácie v 68. roku. Ja som si aj zaznačil, ak dovolíte presne, názov toho zákona, ktorý som si našiel v jednej knižke o colníctve. Bol to zákon, federálny zákon číslo 133 z roku 70 o pôsobnosti federálnych ministerstiev, ktorý v podstate determinoval novú pozíciu zahraničného obchodu. No a teraz tej rope. Samozrejme, že aj otázka nastavenia politického a ekonomického systému v Československu bola súčasťou určitých strategických úvah, ale politických, nie ekonomických. A my sme to riešili hlavne tým, že sme sa pozerali na trh s komoditami ako na niečo, čo v konečnom dôsledku z hľadiska vývoja cien po roku 73 po ropných šokoch bude likvidovať kapitalistické štáty a kapitalistické firmy. A hlavne preto, že my sme dovážali ropu a energetika, to značí aj uhlie a zemný plyn zo Sovietského zväzu za v podstate dumpingové ceny.
Otázka dumpingu, ktorá dneska je hlavným problémom retoriky Európskej komisie, prakticky vtedy neexistovala, pretože boli sme v inom politickom zariadení. Ale nastavovanie cien bolo urobené tak, že sme v podstate kupovali ropu aj zemný plyn na báze tzv. 5-ročných klesavých priemerov. To značí, že ak bola povedzme cena medzi rokom 73, kedy bola 2,50 $ a 78, kedy bola 18, tak my sme kupovali vlastne niekde za hranicu zhruba 9. To značí, že bola tam nejaká vývoja trajektória, to ste si v tabulkách načítali. A samozrejme, pokiaľ ste dávali ropu za 50% do výrobných nákladov svojej firmy, znamená to, že ste mali výrobné náklady v podstate nižšie a tým pádom vaše tovary mali byť konkurencieschopnejšie. Ak teda by sme na báze tohoto systému, ktorý sa nazýva Karmarkštátska, neskôršia berlínska metodika, pokračovali a diskutovali o tom, že prečo prišiel 78. 89. rok, tak ja osobne za oblasť zahraničného obchodu a za oblasť vlastne tej štruktúry našej ekonomiky môžem povedať, že nám v podstate zlomil vec práve tento systém, pretože keď po roku 75 prudko ceny padli a Saudská Arábia prestala fungovať v pozícii svinkového dodávateľa, tak vlastne tá krivka nám tlačila tie ceny hore a my sme kupovali v roku 87 ceny, ktoré boli 30% vyššie pokiaľ ide o ropu, ako boli ceny surovín, za ktoré kupovali kapitalistické štáty ropu. A keďže vlastne je ropa benchmarking pre cenu uhlia, zemného plynu a vlastne všetky energetika, znamená, že na to boli zavesené všetky ostatné položky, na ktoré bola slovenská alebo československá ekonomika absolútne závislá. Dodneska 100% vlastne z našej spotreby ropy a 95%, 97% spotreby zemného plynu prakticky dovážame. Takže to v podstate celému tomu politickému systému zlomilo väzy a s tým tak by som sa nestotožňujem, že revolúcia bola otázka nejakej skupiny politickej, ktorá to videla všetko úplne inak a potom svet sa zbláznil z toho, že takto to musí všetko ísť. Ja som si dovolil povedať iba takých niekoľko drobných súviek k tomu, čo tu bolo povedané. Hovorím ešte raz, vekom sa necítim celkom na to, aby som mal mandát a poučoval o tom, ako to všetko v tom zahraničnom obchode vyzeralo. Myslím si, že napriek tomu to konštatovaniu veci, ktoré som tu dneska povedal, vyvolajú aj diskusiu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne profesorovi Balážovi. Ja by som len na margo tohto ešte povedal jednu vec. Možno, že ste o tom už počuli. V minulosti, teda pred tým rokom 1989, respektíve 1990, sme mali určitý zoznam položiek, ktoré predstavovali určitý taký sociálny základ štátu, tovary a služby, ktoré boli predávané hlboko pod výrobné náklady. Tu na pri foaje auly Ekonomickej univerzity máte nástenku, kde máte zoznam týchto výrobkov a teda ceny, za ktoré boli tieto tovary a služby predávané. Paradoxne, nie sú tam ani mäsové výrobky alebo niečo podobného. To už podliehalo určitým zmenám, aj keď tie zmeny boli veľmi sporadické a neboli časté. Sú tam teda predovšetkým nejaké pekárenské výrobky, múka, a neviem, voda, vodné, stočné, kilowatt hodina elektriny a meter kubický plynu a podobne. Tieto ceny spotrebiteľské boli hlboko pod výrobné náklady aj vtedajšieho Československa, ale Československo si to mohlo dovoliť vzhľadom na to, že z podnikov bol prakticky vysávaný zisk do štátnej pokladne a veľmi malú časť toho vytvoreného zisku si podniky mohli nechávať pre nejakú vlastnú spotrebu vo firme. Možno profesor Baláš by k tomu ešte niečo, prípadne nejakú vetičku povedal. To znamená, že de facto bola tam pomerne aj nízka motivácia tých firiem na to, aby sa snažili čo najvyššiu efektívnosť a najväčšiu ziskovosť a pridanú hodnotu tej svojej realizovanej produkcie. A druhá vec, zase bolo množstvo tovarov dovážaných zo zahraničia zo strašne vysokými prírážkami a vytváral sa zase z tomu fond, peňažný fond, ktorý umožňoval dotácie, či už neefektívnych vývozcov, ktorí neboli pri tom nadhodnotenom, dneska by sme mohli povedať, apreciovanom kurze domácej meny, schopný uplatniť sa na zahraničných trhoch a na druhej strane vytváral ešte aj ďalší fond, ktorý umožňoval rozvoj aktívneho cestovného ruchu v tom zmysle, že z toho boli budované Tatry, z toho boli budované, ja neviem, lesné cesty alebo horské zariadenia, vleky lyžiarske, z toho bolo v Tatranskej Lomnici vybudovaný ten autokemp, neviem, ako sa to neviem teraz už presne, ten kemping vybudovaný a rôzne hotelové zariadenia, športové zariadenia po celej republike, ktoré umožnil vlastne, teda ktoré boli financované z toho fondu, získaného na základe toho, že ekonomika fungovala za ostnatým drvotom. Tým, že ste si nemohli výrobok, ktorý bol vonku k dispozícii za veľmi nízke ceny,
nútení ho kúpiť v Československu za 5-násobnú alebo 4-násobnú cenu, tak vlastne štát dokázal vytvárať pomerne veľké finančné rezervy, ktoré mohol rôznym spôsobom potom realokovať. Ešte prípadne pár slov. Ďakujem pekne. Ja som v tom zamyslení, ale sme v diskusii na niektoré drobnosti zabudol a možno, že mi to neprisluší, ale Slovensko a Československo ľudia veľmi tvrdo pracovali a myslím, že v také obdobie nazval by som to, že Absurdistan. Naražím na to, čo bolo povedané, a to bola negatívna daň. Si predstavte, že vyrábate v podniku dneska niečo za 100 a predáva sa to za 80, takže to bola vlastne negatívna daň. Inak povedané, bola to subvencia. A naopak to fungovalo v zahraničnom obchode. Pán profesor Sobek spomínal to VRCV, komerčáci to nazývali, že cvrček. Takže cvrček mal napríklad niekedy v 76. roku objem 2,54, to značí, vy ste vyrobili výrobok, sústruh dneska to Strenčín, vyviezol to do Nemecka za 1000 mariek a za tých 1000 mariek, ktoré bol nakúpil nejaký tovar, ktorý potreboval pre svoju výrobu, keďže on ho vyrobil za 1200 mariek pri oficiálnom kurze, značí 200 mariek stratil, ale pri dovoze výrobok, ktorý sa dovezol, povedzme, ja neviem, topánky, tak sa cena, za ktorú bol kúpený, to značí, povedzme, 1000 mariek, vynásobil koeficientom 2,54. Značí, na vnútorný trh prechádzal a samozrejme k tomu ešte nejaké dane za 2540 mariek. Tento systém bol chorý v tom, že na jednej strane bolo jasné, že niektoré veci každý štát dotuje, na druhej strane podniky, ktoré vyrábali, strácali pre Latotonská, takže čo sú ako nejaké uznateľné medzinárodné náklady. V tom je vlastne, by som povedal, čaru o aktívnej participácii na medzinárodnom trhu, sa dozviete, za akých podmienok vyrába konkurencia. A potom zistíte, či na to máte, a či nepriletíte svoj kapitál alebo svoje ekonomické záujmy niekam inde, alebo ste schopní sa dostať pod hladinu konkurencie, značiť pod konkurenčný prach, alebo budete s niekým fúzovať, lebo z toho všetko vypadnete. Toto československé podniky vlastne túto šancu stratili, to značí, oni v konečnom dôsledku nemali. A spotrebiteľ naopak si kupoval veci, ktoré boli absolútne predražené, čo samozrejme vytváralo obrovský priestor pre čierny trh. A ja si pamätám, mal som 17 rokov, keď sa mi podarilo za brigádu na Chmeli v severných Čechách kúpiť si konečne prvé rifle. Tak som prišiel pyšne na gymnázium, bol som vtedy nejaký tretiak a bol som tretí v triede, ktorý mal super rifle. Boli francúzske, potom sme zistili, že sa vyrábajú v licencii niekde v Prešove. Ešte bola taká značka Lee Cooper, ale samozrejme predávam cez Tuzex s adekvátnou hodnotou. Znači to slovičko Absurdistan není náhodné a nutí to človeka skutočne premýšľať a vážiť si možno aj to, kde sa dneska nachádzame, napriek tomu, že k mnohým veciam, s ktorými Slovensko prechádza, mám kopu výhrad a je tu obrovské množstvo nekompetentnosti, ale je skrátka, treba čo najviac informácií, aby ste mali mandát na to, aby ste si veci vedeli porovnať a osobne vyhodnotiť. Citovali ste, že tieto naše československé podniky dávajú už iba 1% na vedu a výskum tie podniky. A vlastne vidíme, že aj dneska na Slovensku sa na vedu a výskum dáva stále menej a menej percent HDP. Tak chcem sa spýtať, že či si myslíte skôr, že to je nejaká rakovina komunizmu, že dávame stále menej a menej, alebo je to akési prirodzené naše československé myslenie, že nechceme ako keby vedecko-technický pokrok a chceme len akúsi produkciu jednoduchú. Za túto otázku ja veľmi pekne ďakujem. Najprv si robím propagandu, vydal som Marci jednu krásnu knižku o Číne a v tej sa okrem mnohých iných vecí dočítate tiež to, a je tu v predajni, že Čína dala v roku 2011 na vedu, výskum a vzdelávanie 2% HDP a tento rok očakáva 3% HDP, čo je viacej ako je primer E15. A potom sa čudujeme, kde tá Čína je a kde sa nachádza a krajina, ktorá bola mnohých rokov podceňovania, bude v roku 2016 najväčším producentom HDP na svete, pokiaľ pôjde o paritu kúpnej sily. No a teraz k tomu Slovensku. Zážitok zo života, rok 1993, ako mladý dekán som bol na porade akademických funkcionárov, bolo to obdobie, keď bol predseda vlády Vladimír Mečiar na úrade vlády a keďže som bol prvýkrát tedy v USA a prišiel som hotový, ja som síce vždy chodil na jazykovky a do toho ma tlačil otec, takže nemal som problém jazykový, to bol ten kultúrny šok. A my sme potúšali vtedy dohodu z Minnesota State, dneska Minnesota State.
Tak som prišiel a plný dojmov a diskusí o tom, že čo robiť, a keďže prevažná časť funkcionárov boli rehabilitovaní, bývali funkcionári zo 68. 69. roku a mnohých ďalších, a tých malých tam bolo relatívne málo, respektive tí, čo tam boli, mali málo skúsenosti a nemali tú skúsenosť, ktorú som získal ja. Tak som veľmi horko kre mne vtedy vystúpil a povedal som to, že jediná šanca dneska pre slovenskú ekonomiku je to, že potrebujeme dneska trhový benchmark, a to je to vybudovať jednu gardu univerzitu na úrovni MIT alebo Harvardskej univerzity, ktorá v konečnom dôsledku pripraví novú ekonomickú elitu pre Slovensko a samozrejme novú poznatkovú elitu, a že to je jedna úžasná vec pre Slovensko, kam sa môžeme pohnúť, a že ona v konečnom dôsledku vlastne dodá tú novú šťavu a nahradí povedzme tú stratu tých ekonomických elít postupne z roku 48 a z roku 68. No a veľmi horko kde som od toho vyprával, ktorý bol minister školstva pán Kováč, ktorý medzi tým ako vzadu pojedal chlebičky, takže pán Mečiar ho pozval, hovorí, pán minister, poď si vypočuť, čo tu ako mladý dekan vypráva. No a keď to všetko skončil s veľkým potleskom, tak som šiel na tie chlebičky a ja prišiel ku mne jeden iný dekan z inej fakulty, ktorý potom bol veľký poslanec za HZDS, a hovorí mi, pán dekan, čo to tu vyprávaš? No tak som hovoril, bol som tam a tam, videl som to a to. No hovorím, skúsme to teraz premeniť do slovenských pomerov. Vytvoríte dneska z Vysokej školy ekonomickej gardovú európsku univerzitu, natiahnete sem amerických profesorov, natiahnete sem dneska informačné linky, dostanete techniku, zariadenia, odpálkujete sa dneska od toho šedivého priemeru slovenských vysokých škôl. Samozrejme, postupom času tie ostatné vysoké školy budú musieť nasledovať vlastne váš príklad, pretože v konečnom dôsledku sú tie školy financované na báze nejakých výsledkov, a to sa všetko sa posunie. Vytvoríte novú ekonomickú elitu, ľudí, ktorí budú vládať jazyk, ktorí budú poznať svet, ktorí budú vedieť skrátka všetko predať, lebo mnoho výrobkov priemerný sa predal, pretože máte techniku, know-how a schopnosti ten výrobok predať. Alebo budeme žiť iba z toho, že budeme kupovať a predávať, ako žije dneska Belgicko. A hovorí, no čo sa stane? No za 5, za 6 rokov tá tvoja elita zistí, že nemôže fungovať v tomto štáte, lebo politická elita je to nedovolí. Narážam na ten výrok, ktorý som povedal ako číslo druhý. To znači, že v konečnom dôsledku sme sedeli v nejakej aule, keď vystupoval vtedy minister financí Mikloš, a ja som sa vtedy dvihol a hovorím, predseda vlády, hovoríš tu dneska o tom, že dávame 0,52% podiel na vzdelanie vysokej školy, je to málo, veď ste deklarovali ako SDKO, že bude 0,60. Terajšia vláda dáva 0,40. Takže výrok toho kolegu, ktorý tam bol, hovorí, ty si myslíš, že keď vychováš túto elitu, ona sa nespokojí dneska s tým, aká je tu politická elita, bude ju chcieť vymeniť. A ty si myslíš, že tí, čo tam hore sedia, dneska dovolia to, aby tá elita bola vymenená, aby prišli oni sa mimo miesta? Takže by som povedal tak, zasa výrok na výrok, že čo dneska Slovensko potrebuje, čo najviac nezamestnaných politikov. Hej, vtedy by to mohlo nejakým spôsobom fungovať, pretože jednoducho nedovolí táto ekonomická elita, ktorá vyštudovala Sládkovičové a na všakých srandovných súkromných školách to, aby sme sa pohli niekam dopredu, pretože jednoducho tá ekonomika by bola bez nich. Vzniká samozrejme legitímna otázka, že či vôbec potrebuje dneska takýchto politikov, akých máme, a či vôbec potrebuje dneska ekonomika fungujúca na trhu ekonomikou politiku, alebo politikum ako také, hej? Samozrejme, zachádzam do filozofických otázok, ako to mi neprináleží. Ale dúfam, že som vašu otázku zodpovedal. Dobre, zasa si spomeniem niečo, lebo rád žijem správ, ktoré boli povedané, je chyba, že ich nepoznáme. Sedel som na jednom obede v Petrimexu pána Rakického a chodili tam študenti zahraničnú pôdu na náčuvy. Bola taká veľká miestnosť, bola tam sklená stena, tam moji študenti sedeli a pozerali na to, ako funguje obchodné rokovanie. A Tono Rakický vtedy povedal, hovorí, Peter, uvedom si, nikdy v biznise zahraničnom nedostaneš to, čo si myslíš, na čo máš právo, alebo čo ti patrí, ale to, čo si vynegociuješ. Znači, že teraz vracam k vašej otázke. Slovensko a slovenská elita a slovenské podniky dneska nedostanú nič zadarmo. Je otázka toho, že čo si vieme vybojovať na tom trhu. Znači, že pokiaľ by sme si nastavili ekonomiku my v 10. roku a povedali, dobre, dáme 3% dneska do vzdelávania, budeme riešiť iným spôsobom privatizáciu, naakumulujeme, tak dneska už máme tie peniaze späť. Lebo tá vysoká škola by potiaľa dneska iné vysoké školy a bola by tu dneska technologická základňa. Zoberte si dneska Čechy.
Áno, Češi dostávajú dneska priemerne na študenta zhruba 2,5-krát viac peňazí ako my. A keď zoberiete štruktúru dneska českého exportu, máme 5 podnikov robí 66% slovenského exportu, z toho samozrejme sú 3 automobilky. Kapitalisti robia 80% slovenského exportu, 95% podiel exportu na HDP, 68% slovenského exportu je reexportovaný prostredníctvom vlastne exportu do zahraničia, znači dovoz súčiastok. A Češi to majú 67%. Česká ekonomika išla systémom klastrov, išla dneska pod tým, robí dizajny pre automobilové firmy, dneska sa vzdeláva obrovské množstvo ľudí. Choďte si sadnúť na 2 dní na Vysokú školu ekonomickú na Fakultu medzinárodných vzťahov, kde chodím učiť a zistíte skrátka, že tá atmosféra v tých Čechách úplne iná. To nie je o tom, že tá ekonomika je 2:1. My sme si jednoducho tú pozíciu nevybojovali. My sme stratili, viete, to je, ak dovolíte ešte jeden taký príklad. V 93. roku, keď som šiel do tej Ameriky, práve vyhral Clinton voľby. A na Minneapolis na letisku bol taký veľký plagát. Bolo tam takto 5 otcov, každý mal inú farbu, bielý, čierny ako Číňan. A pod ním bolo 5 detí. A mali v rukách voličský hlas a hovorí, vážený americký občan, tvojou jedinou istotou je, že sa v voľbách správne rozhodneš a dáš tento hlas do správnej urny. Ale jak sa Slovensko rozhodlo? 19% podiel dneska na voľbách na Županov. 20% podiel niekde. My sme si jednoducho tú šancu nevybrali. My ju máme v rukách. Všetci, ktorí tu dneska sedíme. Koľko z vás boli na voľbách? To znači, že my máme právo ovplyvniť ten vývoj. Mohli sme ten vývoj ovplyvniť. Ja samozrejme, poviete, no dobre, ale však koho sme si mali vybrať, veď tí praví sú podobní ako tí laví. Ale prečo sme dovolili, vlastne, aby sa tá politika, ktorá rozhoduje dneska na konci o tých 2%, alebo to 0,4%, dostala do tej polohy, ktorá tam je. My sme si to jednoducho nevybojovali. Ja si myslím, že je to chyba aj tejto inštitúcie dneska, že si viac nezabojoval o ten svoj krajec, ale zasa veď to, ako táto škola funguje dneska, je v rukách ľudí, ktorí na tejto škole pôsobia. Moji kolegovia, vrátane mňa. Znači, že to my nehľadajme dneska, že tu vznikajú nejaké veľké pravdy, kde niekto príde zvonko a povie, tak toto bude. Je to všetko obrovské množstvo drobnej práce každého človeka, ktorý niekde aktívne sedí, že mne príde dneska na prednášku 50 študentov a je napísaných 80, áno, asi to odflákneme, kde ideme, že nie sme, my si to miesto musíme dneska individuálne vedieť vybojovať, každý za seba, inštitúcia za seba, štát za seba. My sme jednoducho rezignovali na túto pozíciu, na túto možnosť. Takže jednoducho tú možnosť sme jednoducho stratili a každým rokom jedno múdre porkadlo hovorí, že každá nasledujúca chvíľa je oveľa drahšia ako tá predchádzajúca. Možno za 5 rokov bude táto debata skutočne starina, pretože tú šancu už nebudeme vôbec mať. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som ešte na margo tohto, že čo sme premeškali, keď to bereme z tej retrospektívy 40 rokov, 1948 až 88, my sme premeškali v 47. možnosť prijatia Marshallovho plánu, zapojiť sa do šíku krajín, ktoré to využili, Nemecko, Rakúsko, a vybudovať naozaj kvalitnú ekonomiku a stávať na tých princípoch Prvej republiky, na dobrých organizačných a riadiacich schopnostiach, na dobrom vývoji, strojárenstvom, gumárenskom, obuvníckom, textilnom a neviem, akom všetkom možnom priemysle za Prvej republiky, čo sa z toho dalo na tom ešte po vojne budovať, lebo bola nízka konkurencieschopnosť iných, dokonca ani českí vývojári nespali počas druhej svetovej vojny, vyvíjali automobily, vyvíjali motorky a tie patrili ešte 50. rokov medzi najlepšiu špičku. Toto sme my premeškali. Tam bola tá prvá premeškaná šanca, prvá príležitosť, možno, že s tým sa zhodneme aj s ostatnými panelistami, v tom 48. roku.